Volám sa Michála Meňkiová, mám 22 rokov a v súťaži Miss Slovensko 2016 mám číslo 5. Študujem na Ekonomickej univerzite v Bratislave, teda tu aj žijem a študujem konkrétne medzinárodné vzťahy a diplomáciu. Vybrala som si to preto, že som najprv chcela pôvodne študovať jazyky, ale myslím si, že v súčasnosti už také tlmočníctvo, prekladateľstvo nemá také uplatnenie a myslím, že má to taký široký záber a teda baví ma to. Ovládam anglický jazyk, ruský jazyk a taliansky jazyk a učila som sa ich na gymnáziu. Z niektorých som aj dokonca maturovala, takže mám z nich aj túto štátnu skúšku. A učila som sa ich preto, lebo ma to baví a moja mamina vlastne je učiteľka jazykov, pracuje v jazykovej škole, takže myslím si, že nejaké nadanie tam je aj po nej. K modelingu som sa dostala úplnou náhodou, keď ma na ulici zastavila nejaká bookerka z určitej modelingovej agentúry a teda ma oslovila, či by som to nechcela vyskúšať, ale mala som vtedy veľmi málo rokov, mala som 15 rokov a mamina s tým nesúhlasila. A ani asi sama som sa veľmi na to necítila. A potom ďalšou skúsenosťou bolo, keď som bola na regionálnej miske, teda Miss Nitra, kde som sa umiestnila a potom už začali také rôzne ponuky, rôzne modelingové agentúry sa začali zaujímať, takže potom to tak nejak začalo. Moja prvá cesta bola do Thajska v Bangkoku, tam som strávila 4 mesiace. A neskôr som išla do Indie, tam som bola takmer pol roka a potom môžem ešte spomenúť napríklad Turecko z takých nejakých exotickejších krajín. Môj brat sa volá Peter, bude mať o mesiac už 30 rokov, teda venoval sa tomu modelingu, hlavne keď bol mladší. V súčasnosti už veľmi do modelingu nezasahuje. A brat takisto bol na podobnej súťaži ako je Miss pre ženy, tak je muž roka pre mužov, ktorú vyhral a neskôr potom postúpil vlastne na svetovú súťaž, kde takisto vyhral. No a potom to už aj s ním išlo, začal cestovať, začal sa tomu venovať naplno. Dokázal sa tým uživiť, čiže to bolo pre neho super. Tancovala som od 3 rokov, tak začala som ľudovými tancami, tancovala som vo folklórnom súbore v Nitre a neskôr som prešla na rôzne tance, tancovala som balet, tancovala som disco, tancovala som hip-hop alebo orientálne tance a nakoniec som skončila od 15 rokov pri hip-hope a posledné roky, keď som tancovala v Street Dance Academy. Mám priateľa a volá sa Matúš a venuje sa futbalu, teda hráva futbal, čím sa aj živí a momentálne je v Maďarsku. Hráva za klub Békéscsába. Sme spolu vyše roka, ale poznáme sa strašne dlho, nakoľko moja najlepšia kamarátka je sesternica a teda majú vedľa seba domy postavené. Takže sme sa stretávali strašne často a boli sme veľmi dobrí kamaráti a potom až neskôr to tak nejak vyzeralo na vzťah. Miss Slovensko je pre mňa jedinečná výzva. Ja som sa už strašne dlho chcela prihlásiť, ale nikdy som nejak tak reálne nad tým neuvažovala, že teraz idem a toto bolo úplne spontánne rozhodnutie a myslím si, že ma to môže posunúť aj osobnostne, aj že môžem nabrať nové skúsenosti.